Idem si asi už zobrať tú dragončesku. Keď mám už dohýlovaný som. A Hroden. Už to viem, kde je. Už to zase vidím. Poznak tam nie sú tí už vodce hnusní. Tento furt tu bloguje. Konečne si umrel. Čo tam bude? Dačo dobre tam si už byť. Čo mi padlo? Aha, kunáje mám. Mám kunáje. To som ešte nikdy nemal kunáje. Iba cez upgradey. Dragončesku som mal málo. Máme dragončesku. Otvoril som ju konečne už. Kým sa rozhodol som sa im zachrániť prvého kida. Keď mám už kunáje. Prečo mi nič sa nezvýšil, sa mi level? Ale som tam dal jeden fuel. Je to zaseklý celé. Zaseklo sa to celé. Čaute.